Dobrý deň, priatelia. Vítam vám dnes na našom webináre spoločnosti Skyward Community. No, aktuálna situácia nedovoluje nám sa stretávať osobne a porozprávať sa o našom projekte, respektíve predstaviť vám náš projekt. No ale aspoň vidíte, že my môžeme pracovať a proste mať príjem nezávisle od toho, čo sa deje vonku za dverami. Predtým, ako začnem priamu prezentáciu, poprosím vás, dajte mi spätnú väzbu do čatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, či nemáte s niečím problém. No, be OK. Rastislav OK, Roman OK. No tak myslím, že by to malo byť v poriadku. No, máme tu obdobie také nezvyčajné. Ten momentálny stav vyhnal veľa ľudí z ich vlastnej komfortnej zóny. Veľa ľudí momentálne musí byť doma, či už preto, že zatvorili závody, zatvorili rôzne prevádzky. Veľa ľudí musí byť v karanténe, nakoľko sa vrátili do zahraničia. Tak ako napríklad momentálne aj ja, dneska som 11. deň v karanténe, nakoľko pred 11. dňami som sa vrátil z Vietnamu s mojím kolegom Vladimírom Maslovom. No ešte 4 dni, respektíve 3 dni vydržím a potom mi skončí karanténa. Čiže veľa ľudí v tomto období stratilo prácu, sedia tí ľudia doma, pozerajú tie rozostrašné správy na internete, na YouTube, na Facebooku, v televízii. Rozmýšľajú o sebe, rozmýšľajú o svojej rodine, čo s nimi ďalej bude a boja sa. To je tá najhoršia situácia, ktorá môže byť, keď človek sa bojí. Chcem vám povedať, nebojte sa, strach znižuje imunitu. Teraz je najdôležitejšie mať v poriadku imunitu, aby sme sa mohli chrániť pred týmto vírusom, ktorý je všade okolo nás. Namiesto strachu, ja by som vám chcel povedať jednu vec. Pripravte sa na stretnutie s týmto vírusom. Ako som už hovoril, ten vírus je všade okolo nás. Ja keď teraz vyjdem pondelok ráno, konečne po 14 dňoch z tejto miestnosti a budem chodiť nakupovať a no budem sa stretávať s ľuďmi, lebo chcem sa stretávať s ľuďmi. Ten vírus je všade okolo. Teraz si myslíte, že mňa to nenapadne. Napadne, poviem, ješ, lebo moja imunita je v poriadku. Netrúfne si, aj keď si trúfne, tak to prekonám. Čiže nie je na mieste strach, ale pripraviť sa na stretnutie s tým vírusom. Jedzte kvalitné potraviny, jedzte tuky, lebo tuk je energia pre váš imunitný systém. Choďte na prechádzky, do záhrady, na dvor, okolo domu, do lesa, keď máte možnosť. Robte dýchové cvičenia, aby ste prekrvili organizmus, aby sa vám viacej kyslíka dostalo do organizmu. To je všetko, čo musíte robiť pre vaše zdravie. Ale pripraviť sa na tú situáciu, ktorá nastane a prejde toto všetko. To by som vám chcel dneska na to upozorniť, že práve táto prezentácia, práve táto možnosť ponuky spolupráce s našou spoločnosťou by vám toto mohla zabezpečiť. Lebo ak veľa ľudí si myslí, že ja však 2-3 týždne vydržím, však potom sa vrátim do práce, všetko bude tak, ako bolo predtým. Nič nebude tak, ako bolo predtým. V pozadí nás prebieha preformatovanie sveta. Delba novej moci. Všetko bude ináč. Od nás závisí, ako sa na tú skutočnosť pripravím. Lebo toto obdobie môže trvať proste 2 mesiace, v žiadnom prípade nie 2 týždne, 4 mesiace, možno pol roka, možno rok. Čo budeme robiť?
Ako zabezpečíme svoje rodiny? Vy si myslíte, že automobilový priemysel, ktorý teraz odstavuje závody, alebo už odstavil závody, len tak zo dňa na deň nabehne späť a bude mať odbyt, keď sú potrhané dodávateľské reťazce, dodávateľsko-odberateľské reťazce. Keď vidím, aká je situácia na trhu, 30, 35, 40% prepady, a to je len začiatok. Ja som včera mal dve špeciálne konferencie pre, v obede som mal pre ruských hovoriacich našich priateľov a večer pre ľudí, ktorí hovoria anglicky. No, vymenali sme si informácie, v Belgicku 55 firiem, 55% firiem skrachuje. A vy si myslíte, že na Slovensku tá situácia bude iná? Nebude. Čiže to je naša zodpovednosť. A preto vás chcem upozorniť, pozorne počúvajte dnes túto prezentáciu, túto možnosť, ktorú vám ponúkam, či už na ochranu hodnoty vašich peňazí, alebo proste ako možnosť budúcej spolupráce s nami. To, že je tu napísané na prvom slajde, že future starts now, to vy sa môžete rozhodnúť, či tá budúcnosť štartuje pre vás teraz, alebo len naďalej budete doma sedieť, ležať na gauči a pozerať televíziu. Teraz je to rozhodné obdobie sa pripraviť na to, čo príde po koronavíruse. No poďme na to sa pozrieť. Predtým, ako vám ponúknem túto možnosť, dovoľte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 som spolupracovník, investor spoločnosti Skyway. Od decembra 2017 som na pozícii top experta, člen vedenia tejto spoločnosti. Čiže mám jednak nejaké právomoci, ale v dnešnej dobe mám hlavne zodpovednosť. Viete, ja celý život obdivujem umelcov, tvorivých umelcov. Nie takých, ktorí teraz žiadajú podporu od našej vlády, lebo to podľa mňa nie sú umelci. To sú len bábiky. A všimnite si tento obrázok prvý už na prelome storočí, ešte v cárskom Rusku, balili rôzne cukrovinky a rôzne sladkosti do takýchto obrázkov, do takýchto obalov, s takýmito obrázkami. Vidíte tu prvé autá, ktoré v cárskom Rusku už v tom čase boli, ale čo je dôležité z nášho pohľadu, vidíte tuto nejaký dopravný systém nad zemou, na druhej úrovni. Áno, Maliar, Einem, v roku 1914 nakreslil tento obrázok. A dnes budeme hovoriť o dopravnom systéme na druhej úrovni. 100 rokov potom, ako takéto obrázky sa objavili v cárskom Rusku. Máme ďalší taký obrázok, ktorý ukazuje nehodu dvoch aut. Tu je nejaký policaj, ktorý zabraňuje, aby ľudia tam prichádzali. Samý chaos, vidíte, to je nejaká električka. Ale hore tento dopravný systém bez problémov funguje, bez nehody. Že keď hovoríme o dopravných systémoch na druhej úrovni nad zemou, to nie je žiadna novinka. Že dávno vysnívaný model dopravy budúcnosti. S budovaním našich dopravných systémov sme dospeli do takéhoto štádia. Toto sú reálne obrázky zo Spojených štátov, reálne obrázky z ázijských krajín. A verte mi, ja som videl tieto obrázky na vlastné oči v Uruguaji, v Nigérii, v Kenii, vo Vietname, na Filipínach, rôzne po svete. Môžem vám jedno povedať, tá situácia je katastrofická.
Nielen to, že je veľa, ale tá situácia je katastrofická aj z hľadiska toho, že už nie je kde uskladňovať tovar. Ja som videl Montevideo v Uruguaji, zaplnený prístav s kontajnermi, kde tie kontajnery boli postavené do výšky 5-6 poschodových činžiakov. Čakali na odvoz. Do vnútrozemia, do Bolívie, do Chile, na druhú stranu. Do vnútrozemských krajín. Lebo on to video ako vstupná brána pre Južnú Ameriku s tovarom. Niekoľko dní, niekoľko týždňov, možno aj mesiacov tie kontajnery čakali, kým sa dopravili k adresátovi. Jeden kontajner potreboval za každým jeden kamión. Čiže aké sú tie problémy dnešnej doby? Nielen problémy v doprave, celkovo. Za prvé, preťaženie dopravných ciest, nedostatočná bezpečnosť. Niekoľko miliónov ľudí každý rok zomiera v dôsledku dopravných nehôd. Ďalšie desiatky miliónov sú postihnutí na celý život. Kardinálna obraz, znečisťovanie životného prostredia. No dokedy ešte môžeme takto fungovať? Vysoká energetická spotreba. Dokedy budeme drancovať prírodu? Pre naše blaho. Lebo všetky systémy potrebujú nejakú energiu. Všetky dopravné systémy. Čiže tých problémov je naozaj veľa. Ja som videl cesty v arabských krajinách krásne vybudované. Oni sú na to machri. Ale som aj videl po púštnej búrke ich zaviaté pieskom. Včera bola cesta, dneska už nie je cesta. Videl som mosty zrúcané po povodniach. Videl som, aké ťažké situácie sú v tých krajinách, kde napadá veľa snehu. Ale to všetko má vplyv, ako som hovoril, aj na životné prostredie. Nie len na naše životné prostredie pre ľudí, ale aj zvieratá trpia, celá planéta trpí. Ak si myslíme, že je z toho taký veľmi rýchly vývod, že je veľmi rýchle riešenie, nemyslím si. Pokiaľ ten trend, ktorý je teraz, bude pokračovať. Viete, veľa sa rozpráva teraz o elektromobiloch. No ale pokiaľ elektromobil chcem nabiť elektrickou energiou, tak tu potrebujem niekde vyrobiť. Čiže pokiaľ rozšíria sa elektromobily, bude treba zvýšiť kapacitu elektrárne. Pokiaľ kapacita nebude stačiť, bude potreba stavať nové elektrárne. A tie sú vykurované s uhlím, s plynom. Proste atomové elektrárne, nebezpečenstvo. Ja som čítal jednu štatistiku, že pokiaľ by sme na Slovensku momentálne teraz nahradili všetky dieselové autá elektromobilmi, tak potrebujeme ešte ďalšie Mochovce. Čiže pokiaľ sa na tú problematiku nepozrieme komplexne, že tým, že chceme čistú energiu, ale treba znížiť aj jej spotrebu, tak nevyriešime nič. Áno. Ľudstvo sa pokúša proste stavať dopravné systémy na druhej úrovni, nad zemou. Už veľmi dávno. Otázka je, či sú efektívne, či si to vie dovoliť každá krajina postaviť napríklad na druhej úrovni magneticko-levitujúci dopravný systém, ktorého výstavba jedného kilometra začína pri 70 miliónoch dolárov. Kto si to môže dovoliť? V Šanghaji vybudovali jediný takýto dopravný systém letiska do centra. Ten úsek pár kilometrov stál 4,5 miliardy. Takže ekonomika nepustí. Áno, na prelome storočí už sa začínali budovať aj v Nemecku nadzemné dopravné systémy. Už teraz nefungujú, sú neefektívne. Vyžadujú veľa materiálu, vyžadujú pracnosť. Vyžadujú veľmi náročnú obsluhu, údržbu, čiže sú nepraktické. Pokúšame sa budovať rôzne systémy na druhej úrovni, len pozrite sa, koľko materiálu je potrebné, aké sú zložité tie systémy, koľko miesta zaberú.
V horských oblastiach, áno, používame zubačky. Kto bol vo Vysokých Tatrách, v Smokovci sa previesť na zubačky, lenže zubačky nemôžem všade strojiť. Ani lanovky. Možno v lyžiarských centrách. A som videl vo svete lanovky postrojené aj v mestách. A to sú ojedinelé prípady. Čo my navrhujeme je globálny dopravný projekt novej generácie pre 21. storočie. Tu máte možnosť vidieť, toto nie sú proste nejaké predstavy tiež umelcov. To sú reálne, skutočné dopravné systémy, ktoré už momentálne fungujú. Vieme skombinovať na jednej koľajnicovej estakáde 4 druhy dopravy. Môže byť nákladná doprava s rýchlosťou okolo 120 km za hodinu, vysokorýchlostná rýchlosť 500 km za hodinu, mestská, medzimestská doprava rýchlosť 150 km za hodinu. Tieto dopravné systémy sú už reálne. Vyzerá to, toto sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku, ktorý je vybudovaný v Bielorusku, v mestečku Marina Gorka, asi 60 km od Minska. Máme tam 37 hektárový pozemok, kde je vybudovaných 6 druhov dopravných systémov. Nákladná doprava, mestský dopravný systém, medzimestský dopravný systém, ľahký dopravný systém, rýchly dopravný systém. Všetky sú certifikované. Tento rok spoločnosť privádza túto technológiu na svetový trh. Neviem ešte, ako dopadne Expo 2020, celosvetová výstava v Dubaji, lebo práve som čítal, že minulý týždeň bola zvolená komisia tá, ktorá organizuje tú celosvetovú výstavu a radili sa tak čo ako kvôli tomu koronavírusu. Ale v každom prípade, pokiaľ sa uskutoční, v októbri začína, v tomto roku končí v apríli budúci rok, tak spoločnosť Skyway tam má svoj stánok. My budujeme v Šarži naše centrum. Ja ešte budem o tom hovoriť. Budeme zabezpečovať kyvadlovú dopravu z tejto výstavy do Šarže pre vážnych záujemcov, aby sa mohli pozrieť, aby si mohli sadnúť do našej technológie, previesť sa, ohmatať. Čiže chcem vám povedať jednu vec, že ste práve dobrý čas na dobrom mieste na tomto webinári, ako tento rok je pre naše spoločnosti, pre náš holding kľúčový, nakoľko prinesieme túto technológiu reálne na svetový trh. Predstavte si Bratislave, náš Bratislavský most, toto je podobný obrázok. Ja mám urobený, alebo naši technici zhotovili taký obrázok aj z Bratislavského mosta s našou technológiou, ale nemám ešte autorské právo to uverejniť. Preto uverejňujem podobný obrázok. Porovnajte výstavbu našej technológie s predpätými kolajnicami, s dvoma podpornými stožiarmi, s kapacitou dopravy 20 000 cestujúcich za hodinu. Tá kapacita môže ísť ešte vyššie a môžeme ju flexibilne regulovať, to znamená ráno, keď je veľa ľudí ide do roboty, tak tú kapacitu môžeme zvýšiť. Cez deň, keď je menší nával cestujúcich, môžeme tú kapacitu znížiť, nakoľko pohon týchto našich jednotiek je osobitný, to znamená, že každá jednotka má vlastný pohon. Čiže my tieto naše vagóniky v špičke môžeme zvýšiť ich počet, cez deň ich môžeme ubrať. Porovnajte cenu výstavby tohto a cenu výstavby mosta. Ktorý prechádzate často Bratislavovo cez most SMP a stojíte v zápchách, tak viete si predstaviť, akú priepustnosť má ten most. Tie náklady na výstavbu sú v desiatkách razy nižšie s našou technológiou. Ako vyzerá náš 14-miestný unibus? To je reálny obrázok
z nášho ekotechnoparku a tie kolajnice, ktoré tu vidíte, ktoré sú vyplnené špeciálnymi oceľovo-uhlíkovými strunami, ktoré zabezpečujú nosnosť tej kolajnice, vyplnené sú špeciálnou kompozitnou betónovou zmesou, sú hrubé ako tento mobil. A si predstavte, že ešte vnútri v tomto sú natiahnuté struny. Takže tieto systémy sú tu, hotové pre uplatňovanie. Ďalší reálny obrázok z nášho ekotechnoparku, Uniliot. Je to dopravný systém o rýchlosti 500 km za hodinu. My sme ho predstavili na Inotranse v roku 2018. Tento rok tiež v Berlíne budeme účastníkmi Inotransu. Začína 25. septembra. Všetkých vás tam pozývam, aby ste mohli vidieť našu technológiu. Opäť reálne obrázky, preprava sypkých materiálov, preprava kvapalných materiálov, dokonca preprava plynných. Univind, náš dvojmiestný, najľahší dopravný systém, využiteľný v horských oblastiach, v lyžiarskych strediskách. Tu vidíte našu stanicu, vybudovanú spolu s Unibusom, to je 14-miestný Unibus na kolajnicovej estakáde. Tu vidíte kombináciu dvoch dopravných systémov, mestský dopravný systém ako autobus a vysokorýchlostný medzimestský, respektíve medzikontinentálny dopravný systém o rýchlosti 500 km za hodinu. Tiež reálne obrázky. Pozrite si naše stránky na internete, ale tie naše stránky. Tam je veľa informácií o našej technológii. To je kombinácia prepravy kontajnerov. Morské kontajnery, 40-stopové kontajnery, vidíte, s mestským dopravným systémom, s Unibusom. Nezávislé na sebe. Tieto systémy sú jak androidy. Plne automatické, bezpečnostné androidy, ktoré komunikujú medzi sebou a vidia tú situáciu okolo tých dopravných uzlov, nakoľko sú vybavené rôznymi infračervenými lúčmi, kamerami, bezpečnostnými mechanizmami a tak ďalej a tak ďalej. Riešenie pre prístavy. Hovoril som, aké problémy sú v prístavoch. Poďme sa pozrieť na spotrebu. Ja som hovoril, že pokiaľ budeme zvyšovať počet áut a pokiaľ tá spotreba energii pôjde hore, tú prírodu budeme drancovať naďalej. A nemáme riešenie. Poďme sa pozrieť na spotrebu napríklad 14-miestneho Unibusu pre 14 ľudí, ktorý jazdí rýchlosťou 100 km za hodinu, maximálna rýchlosť je 150, ale jazdí 100 km rýchlosťou na úseku dlhom 100 km. Aká je spotreba? V prepočte elektrickej energie napríklad na benzín alebo na kilogramy, takéto 0,12 kg na jedného pasažiera. Keď si to vynásobíme 14, tak je to nejakých 1,68 kg alebo litra benzínu na 100 km pri rýchlosti 100 km za hodinu pre 14 osôb. To je niekoľko razy nižšia spotreba ako spotreba automobilu, v ktorom sa veziete. Vede na 100 km vzdialenosť potrebujete 6,5 litra, 7 litrov, 8 litrov, 9 litrov podľa kubatúry auta. Poďme sa pozrieť na spotrebu vysokorýchlostného dopravného systému Uniliot, ktorého koeficient odporu vzduchu, viete, fyzikálne princípy nepustia. Najväčší, pri vysokých rýchlostiach najviac na spotrebu vplýva dizajn, odpor vzduchu. Aký odpor má ten dopravný prostriedok, aký je koeficient odporu. A predstavte si, že koeficient odporu tohto Uniliota je 0,065. Teraz si predstavte nadizajnované Lamborghini športové, ktoré je vyrobené pre športové účely.
má koeficient odporu vzduchu 0,6. 10-násobne vyšší. Lebo nestačí mať len dobrý dizajn, ale tam je aj efekt tej prízemného pôsobenia. Tie prúdy sa obracajú proti tomu vozidlu a zvyšujú odpor. A tým, že my sme postavili technológiu na druhej úrovni, tento prízemný efekt odpadá. Takže toto je cesta, ako šetriť zdroje našej planéty. Pozrieme sa ďalej na niektoré náklady, na niektoré indikátory v porovnaní technológia naša spoločnosti Skyway a napríklad monorail, nákladná doprava, vlaková doprava, letecká doprava, maglev, lanovky, metro a tak ďalej. Pozrieme sa na investičné náklady na 100 kilometrov. Ja som hovoril, na investičné náklady na magneticko-levitujúce systémy začínajú na 1 kilometr pri 70 miliónoch dolárov. Naše investičné náklady na našu technológiu na 1 kilometr sú okolo 3 milióny. 3 až 7 miliónov podľa toho, akom teréne je potrebné vybudovať. Prevádzkové náklady najnižšie. Energetická spotreba niekoľkokrát nižšia u našej technológie. Prepravná kapacita vyššia ako prepravná kapacita metra v Moskve. Environmentálny dopad, životné prostredie, nehotovosť. Ukážte mi jeden jediný dopravný systém, ktorý spĺňa všetky tieto komponenty, ktorý má najnižšie prevádzkové náklady, investičné náklady, najnižšie energetickú spotrebu, najvyššiu kapacitu, najnižší dopad na životné prostredie, najnižšiu nehodovosť. Sklpte toto celé dokopy a vyjde vám naša technológia Skyway. O akých problémoch sme hovorili na začiatku? No, boli to problémy preťaženia ciest. Tým, že budujeme my tieto dopravné systémy na druhej úrovni, a preťaženie nemôže byť, nezavadzia ten dopravný systém nikomu, ničomu. Môže kľudne prevádzkovať. Nedostatočná bezpečnosť. Hovoril som v priebehu mojej prezentácie o špeciálnych bezpečnostných veciach, ktoré sú na týchto androidoch vybudované. Tam sa odbúráva chyba človeka. Znečisťovanie životného prostredia. Naše systémy sú poháňané čistou energiou. Dokonca časť elektrické energie si môžu naše dopravné systémy vyrobiť brzdiacím efektom cez rekuperáciu energie na elektrickú energiu a uskladniť tú elektrickú energiu batéria. Vysoká energetická spotreba. Som hovoril o tom. Toto je spôsob, ako pokračovať už dnes a v krátkej budúcnosti s budovaním dopravných systémov. Kto to vymyslel celé? Kto je autorom? Autorom tejto myšlienky využitia strunových inovatívnych dopravných systémov je pán Anatol Eduardovič Junický, je to ruský vedec, ktorý 40 rokov zo svojho života obetoval na rozvoj, vývoj a implementáciu týchto dopravných systémov. Ja som vám už spomínal, že v roku 2008 sme sa zúčastnili celosvetovej výstavy InnoTrans v Berlíne, ktorý bol tiež v septembri v roku 2018. S našou dopravnou technológiou Unilio, je to vysokorýchlostná dopravná technológia s 500-kilometrovou rýchlosťou za hodinu. Ale už v roku 2016 sme predstavili hosťom výstavy naše dopravné systémy Unibus a Unibike. A tento rok tiež, ako som hovoril, sme prijali účasť na tejto výstave. Spomínal som, že naše dopravné technológie sú certifikované, máme všetky povolenia, aby sme túto dopravnú technológiu tento rok uviedli na svetový trh. Máme vybudované vlastné kancelárie, vlastné oddelenia pre technikov, pre konštruktérov, ITčkárov, rôznych dizajnérov.
Momentálne pre spoločnosť v Minsku pracuje viac ako 1000 vysoko špecializovaných odborníkov. Máme svoj vlastný výrobný závod, kde sme už teraz nachystaní formou rolling stocku uspokojiť požiadavky prvých našich zákazníkov. Hovorili som o našom ekotechnoparku, kde sme vybudovali 6 dopravných systémov, ktoré sú certifikované. Je to o rozlohe 37 hektárov v mestečku Marina Górka, 60 km od Minska. Momentálne budujeme naše centrum v Šarži. Šarža je zhruba 50 km vzdialená od Dubaja, Spojených arabských emirátov, kde momentálne sme dokončili prvú etapu výstavby a 400 metrov dopravných systémov je vybudovaných od októbra minulého roku, sa tie dopravné systémy certifikujú, testujú. Momentálne dokončujeme vybudovanie ekodomu. Bude to jediný ekodom z dreva v Spojených arabských emirátoch. A koľko emirátoch je budovanie drevených domov zakázané zákonom. Ale pán Junický dostal osobitné povolenie od šejka Dubaja, od pána Maktuma, aby sme takýto ekodom, zelený ekodom z dreva mohli vybudovať. Teraz budujeme 2,5-kilometrovú trasu v Šarži, ktorá bude dopravovať študentov do americkej univerzity, kde študuje viac ako 50 000 študentov. V kombinácii s prepravou aj morských kontajnerov. Toto to máte možnosť vidieť. Toto sú morské kontajnery. A v kombinácii na jednom dopravnom uzle bude aj doprava študentov do tejto univerzity. Tento systém, ak proste tá situácia sa nejak rapídne vo svete nezmení z dôvodu tej epidémie, ktorá momentálne je, tak tých 2,5 kilometra sa dokončí do začatia Expa 2020. Toto sú reálne obrázky z našej technológie, ktorá sa testuje, certifikuje. Toto sú obrázky z novembra, z decembra roku 2019. Takto vyzerá náš štvormiestný unibus, ktorý sa testuje v tých podmienkach, ktoré sú samozrejme v Spojených arabských emirátoch. Tento rok, ak všetko pôjde podľa plánov, začneme budovať reálny projekt v centre Dubaja, 15-kilometrovú trasu s 21 stanicami, ktorá bude spájať viacero biznis centier priamo v centre Dubaja. Tento reálny projekt samozrejme už bude financovať vláda Spojených arabských emirátov. Poďme si shrnúť v závere, o čom sme dnes hovorili, aké sú výhody nášho transportu, aké sú výhody nášho dopravného systému. Je inovatívny, buduje sa na druhej úrovni nad zemou, čiže je nadzemný, má vysokú rýchlosť, je bezpečný, je účinný, ľahko integrovateľný. My nepotrebujeme rozbiť celé mesto, aby sme vybudovali nový dopravný systém. Ja si viem predstaviť na cez mosty, ktoré sú v Bratislave, vybudovať tieto naše dopravné systémy. Napríklad. Čo je veľmi dôležité, tento systém je priateľský k životnému prostrediu. Vážení priatelia, ja vás nechcem zdržiavať. Ešte pár slov v závere. Holding spoločnosti Skyway, ono nevznikol pred rokom, pred dvomi rokmi. A som hovoril, že začiatok rozpracovania technológie sa začalo v roku 1978. Viete, ono, aj Boeing, ako lietadlo, kým sa dostalo do tej fázy, že vzlietlo, potrebovalo 40 rokov na prípravu od plánov, implementácia a tak 40 rokov sa Boeing vyvíja. Konštruoval, testoval, certifikoval. Podobne ako naša technológia. Naša technológia je nemenej zložitá ako technológia, ktorá je umiestnená v lietadle. Čiže od 78. roku
technologický rozvoj. Potom nastúpili inžinieri, ktorí rozpracovali modulácie, rozpracovali pohon, rozpracovali bezpečnostné systémy, rozpracovali univerzálnosť a tak ďalej. Potom došlo k roku 2016 prvej výstavbe. Od roku 2018 demonstrujeme túto technológiu v Marinej Górke, ako som už hovoril, v našom ekotechnoparku a certifikuje sa. A tento rok 2020 je rokom vyvedenia technológie na svetový trh. A čo myslíte, pokiaľ sa všetko ukludní a vyjdeme na burzu? Aký bude mať trend? Aké budú mať trendy naše akcie? Budú stúpať či klesať? Všetko bude závisieť od toho, aký bude dopyt za technológie. Ale čo vám môžem povedať jednu takú informáciu, že hovorili som o expe, sú pripravené zmluvy na podpis práve počas expa len pre Spojené arabské emiráty v hodnote 50 miliard dolárov. Čiže priatelia, času je málo. Teraz nastalo obdobie, aby sme začali naplňovať naše poslanie a vybudovať pre nás, pre naše deti lepší a bezpečnejší. Len od vás závisí, ako sa rozhodnete, či sa pridáte k nášmu projektu, alebo proste budete doma čakať, čo sa stane a aká budúcnosť nastane. Aké sú perspektívy investovania? Samozrejme, že každý náš prispievajúci do tohto projektu investor bude dostávať dividendy z podielu na zisku zo všetkých projektov. My sme už v roku 2018 spustili prvé kolo výkupov našich podielov, kde 5000 investorov spoločnosti malo možnosť odpredať svoje podiely so ziskom 10-násobok. Akcie sú váš majetok. Môžete ich preniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedičstvo. A teraz si predstavte situáciu, že tento rok, keď prídeme na burzu, aká bude hodnota našich akcií a vy si ich môžete predať cez burzu. Toto je spôsob, ako zabezpečiť ochranu hodnoty vášho kapitálu. Momentálne je veľa ľudí, ktorí sedia doma. Jedni rozmýšľajú o tom, kde ako investovať našporené peniaze, lebo vidíte, aká je situácia v bankách. To ešte len s bankami za chvíľku začne. Nemajte tam veľa peňazí na účto. A druhý typ ľudí je taký, ktorí nemajú peniaze a chceli by mať. Chceli by mať príjem. Máme ponuku pre obidve skupiny. Ja dnes večer robím webinár, kde podrobne vysvetlím fungovanie našej spoločnosti, podrobne vysvetlím všetky garancie, ktoré dávame našim podporovateľom, našim investorom. Všetky záruky, budem o tom dneska večer hovoriť. Môžete si odfotiť tento slajd, na spodku je link pre hosti, aj pre registrovaných ľudí, dokonca je tam aj aplikácia cez mobilné telefóny, kód, aby ste mohli sledovať ten webinár z mobilných telefónov. Dneska večer o tom budem všetkom hovoriť. Nezabudnite sa prihlásiť, nezabudnite pozvať vašich známych, priateľov, kamarátov a povedať im o tejto možnosti, ktorú každý z nás momentálne má. Čiže toľko to z mojej strany. Ja vám ďakujem, že ste sa pripojili. Pevne verím, že vás uvidím aj dneska večer na prezentácii. Ako som hovoril, podrobne vysvetlím systém fungovania, podrobne vysvetlím vaše garancie, vaše záruky pri spolupráci s našou spoločnosťou. Majte príjemný deň, nepozerajte hrozoštrasné správy, radšej porozmýšľajte o spolupráci s našou spoločnosťou.